Vitajte pri novom videu z našej série o kybernetickej bezpečnosti. Tentokrát sa pozrieme na to, aké štátne úrady a inštitúcie zastrešujú kybernetickú bezpečnosť na Slovensku. Určite nás nezabudnite sledovať, aby vám ďalšie podobné videá neušli. Národný bezpečnostný úrad. Národný bezpečnostný úrad zabezpečuje koordináciu a dohľad nad kybernetickou bezpečnosťou v Slovenskej republike, vrátane reakcie na kybernetické incidenty, vydávania bezpečnostných štandardov a spolupráce s národnými aj medzinárodnými partnermi na ochrane kritickej infraštruktúry. Národný bezpečnostný úrad poskytuje podporu a poradenstvo v oblasti kybernetickej bezpečnosti pre verejný aj súkromný sektor. Organizuje cvičenia a školenia na zvyšovanie odolnosti proti kybernetickým hrozbám. Taktiež spravuje systém hlásenia a riešenia kybernetických incidentov, aby minimalizoval dopady na národnú bezpečnosť. SK-CERT. Jednou z inštitúcií, ktorá sa zameriava na kybernetickú bezpečnosť na Slovensku, je aj Národné centrum kybernetickej bezpečnosti SK-CERT. Ide o samostatný útvar, ktorý spadá pod Národný bezpečnostný úrad. SK-CERT uvádza medzi svojimi kompetenciami riadenie bezpečnostných incidentov, odstraňovanie ich následkov a obnovu činnosti informačných systémov. Okrem toho tiež vykonáva informačné, osvetové, analytické a výskumné aktivity týkajúce sa kybernetickej bezpečnosti. CIRT-SK. Ďalšou dôležitou zložkou kybernetickej bezpečnosti Slovenska je CIRT, čo je skratka pre Computer Security Incident Response Team Slovakia. CIRT, na rozdiel od SK-CERTu, nie je národná, ale vládna zložka a patrí pod Ministerstvo investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky, teda MIRI. Funkciou CIRTu je reagovať na bezpečnostné incidenty v štátnej a verejnej správe, napríklad aj v oblasti telekomunikácií či internetových služieb. Podobne ako pri SK-CERTe tiež zastrešuje odstránenie následkov incidentov a riadi obnovu optimálnej činnosti systémov a technológií verejnej správy. Samozrejme zodpovedá aj za osvetovú činnosť a rôzne spolupráce v oblasti kyberbezpečnosti. Kompetenčné a certifikačné centrum kybernetickej bezpečnosti. Poslanie kompetenčného centra je vo verejnom záujme napomáhať plneniu odborných úloh úradu v oblasti kybernetickej bezpečnosti, ochrany utajovaných skutočností, šifrovej ochrany a dôveryhodných služieb. Kompetenčné centrum tiež vykonáva certifikačné audity kybernetickej bezpečnosti, školenia, ako aj rôzne konzultácie a znaleckú činnosť. ENISA. Aj keď nejde o slovenskú inštitúciu, je dôležité spomenúť tiež Agentúru Európskej únie pre kybernetickú bezpečnosť, lepšie známu pod skratkou ENISA. Náplňou činnosti agentúry je zabezpečenie čo najvyššej spoločenskej úrovne kybernetickej bezpečnosti naprieč členskými krajinami Európskej únie. Dôležitou kompetenciou ENISY je vydávanie certifikátov kybernetickej bezpečnosti, napríklad pre produkty týkajúce sa informačných a komunikačných technológií. ENISA tiež spolupracuje s ďalšími zložkami Európskej únie na tvorbe efektívnej kybernetickej bezpečnosti ako pre súčasnosť, tak aj budúcnosť. Slovensko je tak, ako aj akákoľvek iná krajina sveta, pravidelne ohrozovaná kybernetickými útokmi a práve preto sú spomínané úrady a orgány dnes podstatnejšie ako kedykoľvek predtým. Ak sa vám naše video páčilo, nezabudnite nás sledovať pre viac podobných videí. Ďalšie informácie môžete nájsť aj na našej webovej stránke osobnyúdaj.sk.